Ahojte ľudia, ja som Cian z kanálu Sajenda a ja mám tu jednu malú, ale zásadnú zmenu. Na tomto kanáli už nenájdete žiadne let's playe. To ale nie je dôvod na smútok, skôr na radosť. Pretože tým tento kanál nadobudne, aspoň podľa mňa, vyššiu úroveň. Krok dopredu. To treba. Obľúbené série ostávajú a pár ich dokonca pribudne. Tak sa poďme pozrieť. Ostávajú League of Legends videá. Temné dny. Nová séria Dark Souls príbeh, Dota 2 Machine má a posledná séria je prekvapenie. Nebude to najkvalitnejšia séria z týchto všetkých, ale možno jedna z najzábavnejších. Ľahko sa tvorí, takže ju budete vydať celkom často, podľa toho, ako sa uchytí. Tiež vám chcem veľmi pekne poďakovať za podporu 4000 odberateľov, to je veľké číslo, veľmi si to cením a dúfam, že ma podporíte aj v tomto kroku a spolu môžeme ísť ešte ďalej. Ja som Cian z kanálu Típek LP. Ja som Cian z kanálu Sajendaj. Ďakujem vám veľmi pekne. Dúfam, že ste s týmito zmenami spokojní. Spom!